Kristus voskrese, vaistinu voskrese. Kristus vstal z mŕtvych, naozaj vstal z mŕtvych. Týmto tradičným kresťanským pozdravom, pozdravom hlavne východných cirkví, vás, milí priatelia, bratia aj sestry, vítam na celoseniorátnej slávnostnej bohoslúžbe, ktorou vyjadrujeme vďaku Pánu Bohu za jeho víťazstvo nad smrťou a nový život, ktorý nám prináša. Dnes budeme počuť veľkonočné, podmaňujúce svedectvo Biblie, ktoré ponúkne nám, hľadajúcim Krista, odpoveď na základnú otázku o zmysle života a ponúkne nám zároveň aj takéto uistenie, utvrdenie našej viery. Pandémia COVID-19 nás naučila hľadať aj nové možnosti služby v cirkvi. A tak som veľmi vďačný Pánu Bohu za dar našich celoseniorátnych bohoslúžieb, ktoré sme mali na Veľký piatok a ktoré máme aj dnes a ktoré sú vlastne takou minikonferenciou východnej časti cirkvi bratskej a sú vlastne miestom, kde sa môžeme spojiť k oslave, spoločnej oslave nášho vzkrieseného Pána Ježiša Krista. Nech je tento čas, ťažký čas zavretých modlitieb dní, pre nás poznačený napriek takouto ťažkou situáciou, nech je poznamenaný tou reálnou prítomnosťou, výnimočnou prítomnosťou a takým požehnaním Božím skrze Ducha Svätého. Pane Bože, Otče, Synu aj Duchu Svätý, otvor naše srdcie, naše mysle, sústreď našu pozornosť na Teba a požehnaj nás všetkých. Amen. Ja viem, on zachránil ma. Ja viem, on očistil ma. Ja verím. Ja verím. On v nás porazil strach. Zlo v nás zmenil na prach. Ja verím. Ja verím. Ježiš je víťaz. Tak poď, chváľu mu zdaj. Ježiš žije v nás. Žije v nás. Ježiš žije v nás. Žije v nás. Ja viem. Ja verím, ja verím. On v nás porazil strach, zlo v nás zmenil na prach. Ja verím, ja verím. Ježiš je víťaz.
žije v nás, žije v nás. Vyvýšený svoj trón si v sláve mal, na smrť si šiel, sám seba si nám dal. Syn jediný, čistý a nevinný, niesol si kríž, bremeno našich vín. Posielaš nás byť svetlom v temnotách. Všetku vládu, moc, každé víťazstvo ty máš. Všetku vládu, moc, každé víťazstvo. Zvíťazíme v ňom krvou baránkovou, slovom svedectva, ktoré máme. Zvíťazí každý v ňom. Zvíťazíme v ňom krvou baránkovou, slovom svedectva,
Braňo, vstávaj! Vstávaj! Joj, Kamila, čo ma budíš? Však sú prázdniny. Poď von! Pozri, ako je vonku krásne. Slnečko svieti, vtáčiky spievajú, kvetinky voňajú. Ja mám z toho takú radosť. Čo chceš prestať celé prázdniny veľkonočné? No, ja mám radosť z toho, že môžem spať a nemusím stávať do školy. A ešte mám rád na Veľkej noci šumku, klobásu a syrek. Ale nebuď taký pecivál a vstávaj! Joj, no dobre, tak stanem, keď si ma už zobudila. Si otrávna ako mucha. Vstávaj! Bzz, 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 bzz. Naozaj je dnes krásne. Ja mám radosť, že už ide jar. Lebo po jari ide čo? Čo? No čo, predsa leto, slnko, voda a hlavne prázdniny. Joj, Braňo, ty by si iba prázdninoval. Pozri, ako je krásne. Celá príroda sa prebúdza, začínajú kvitnúť vtáčiky a spírať kvietky. Teda vlastne naopak. No, tak nie, na prázdniny sa teším. Teraz už bude teplejšie, opráším bicykel a rozdám si to s vetrom o preteky. Ja, keď bude teplo, sa teším, že si oblečím moje obľúbené letné šaty. Kamila, ja mám nápad. Spýtajme sa detí, z čoho sa vedia tešiť oni. Dobrý nápad. Deti, čo vám dokáže urobiť veľkú radosť? Príroda. Mať sa s kamarátmi. Že dostane nejaký dáček, ktorý som si veľmi priala na narodeniny, alebo... neviem. Hrať sa. Vláčik. Vláčik? Áno. Keď nemáme suplovanie. Keď si na nás naše andulky zvyknú. Keď dostanem jednotku z matematiky. No, aj tu panky na kolieskach, aj by som chcela aj tú kolobežku. Auto. Nedokáže urobiť radosť Pán Ježiš aj to, že sme dneska zachránili žiado život. A to, že som, a ešte to, že som dostala novú izbu. Pán Ježiš, hranie s Deborkou, mojou sestrou. Keď môžem ísť von, keď neprší a keď môžem ísť do školy. Že môžeme byť vonku a sa hrať. Programovanie v Scratchi. Rado mi robí, keď sa hrám s tátom. Tam vojna. A v ten mesiac. Taký sa na plohe. Najväčšiu radosť mi robí, keď môžem hrať divadlo, tancovať a spievať. Psík. Usmel. Businka. Z Vianocky dostávame darčeky. Ahojte deti. Ako ste mohli počuť, sú rôzne veci, ktoré nám dokážu urobiť radosť. Všetky dobré veci a radosť pochádzajú od Pána Boha. A premýšľali ste niekedy o tom, čo dokáže urobiť radosť Bohu? Možno je to tvoje pokorné srdce, ktoré mu otváraš. Možno je to tvoja ochota pomáhať kamarátom, súrodencom, rodičom. Možno mu robí veľkú radosť tvoja úprimná modlitba. Ale hlavne sa Pán Boh raduje, keď mu zdávaš za všetko vďaku, chválu a slávu. Boh sa veľmi raduje z toho, keď robíme to, čo od nás očakáva. Dnes, na veľkonočnú nedeľu, je radostný deň, lebo si pripomíname zmŕtvych stanie Pána Ježiša Krista. Radujme sa z toho, že zvíťazil nad smrťou a vydobil večný život tým, ktorí v Neho uveria. V 2. Korinským 5. kapitole v 14. a 15. verši sa píše toto slovo. Veď nás ženie Kristova láska, nás, čo sme pochopili, že ak jeden zomrel za všetkých, všetci zomreli. A za všetkých zomrel preto, aby tí, čo žijú, nežili viac už sebe, ale tomu, ktorý za nich zomrel a bol skriesený. Radujme sa všetci, lebo Ježiš žije.
Spievajme Hosana, Hosana. Poďme si teraz pozrieť v listárni. Aké obrázky ste nám nakreslili o kvetnej nedeli? Dávidko si dal prácu a nakreslil nám dva obrázky o tom, ako Pán Ježiš ide na oslíkovi. Takýto obrázok nám poslal aj jeho brat Peťko. Deborka sa pridala k bračekom a nakreslila takýto krásny obrázok. Dorotka nám poslala aj veršík Požehnaný, ktorý prichádza ako král v mene Pánovom z Lukáša 19:20 a nakreslila krásny obrázok, ako Pán Ježiš ide na oslíkovi. Jej bráček Filip nakreslil takýto krásny farebný obrázok s Pánom Ježišom, ako vchádza do Jeruzalema a na hradbách mu kričia Hosana synovi Dávidovmu. Týmka našla veršík Tvoj král prichádza k tebe, spravodlivý, plný spásy, pokorný, zo Zachariáša a nakreslila krásny farebný obrázok, ako ľudia vítajú Pána Ježiša. Jurko nakreslil, ako Pán Ježiš vchádza do mesta Jeruzalem a ľudia mu kričia Hosana. Martinko nakreslil takéto parádne hradby Jeruzalema a Pána Ježiša, ako ide na oslíkovi. Katka nakreslila, ako ľudia prestierajú pestrofarebné plášte na cestu pre Pána Ježiša. A Mia nám poslala, ako oslíka odvezujú a idú ho priviesť Pánovi Ježišovi, aby mohol slávnostne na ňom vojsť do Jeruzalema. Tak, milí naši kamaráti, ďakujeme vám za vaše kresby, ktoré ste nám poslali. A aj dnes máme pre vás radostnú výzvu. Nakreslite nám niečo, čím ste urobili radosť svojim rodičom, priateľom alebo kamarátom. A môžete k tomu pohľadať aj nejaký veršík o radosti v Biblii. Tešíme sa na vaše kresby, na vaše veršíky a vidíme sa opäť o týždeň. Ahojte! Ahoj! Pozdravím vás z Michaloviec. V
tomto zvláštnom čase, kedy si pripomíname okamih, kedy niekoľko žien a niekoľko učeníkov objavilo prázdny hrob. Pán Ježiš vstal z mŕtvych. A tento deň vzkriesenia, ako to v ruštine pekne označujú nedeľu, vaskresenie, tento deň vzkriesenia je pre nás prísľubom aj nášho vzkriesenia. Budeme si teraz čítať z Evanjelia Markovho o pohrebe, ale aj o prázdnom hrobe. Marek 15. kapitola, 42. verš až 16. kapitola, 8. verš. Keď sa zvečerilo a bol prípravný deň pred sobotou, prišiel Jozef z Arimatie, vážený člen veľrady, ktorý tiež očakával Božie kráľovstvo. S odvahou predstúpil pred Piláta a vyžiadal si Ježišovo telo. A Pilát bol prekvapený, že Ježiš už zomrel. Predvolal si stotníka a spýtal sa, či už dávno zomrel. Keď mu to stotník potvrdil, daroval Jozefovi mŕtve telo. Jozef kúpil jemné plátno, sňal ho z kríža, zavinul ho do plátna a uložil do hrobu vytesaného v skale. K otvoru hrobu privalil kameň. Mária Magdaléna a Jozefova matka Mária sa dívali, kde ho položili. Keď sa skončila sobota, Mária Magdaléna, Mária Jakubova a Salome nakúpili voňavé oleje, aby ho išli pomazať. Na úsvite prvého dňa po sobote, hneď po východe slnka, prišli k hrobu. Hovorili si medzi sebou, kto nám odvalí kameň od vchodu do hrobu? Keď sa lepšie prizreli, videli, že kameň je už odvalený, bol totiž veľký. Pošli do hrobu a napravo videli sedieť mládenca oblečeného do bieleho rúcha. Zľakli sa, no on im povedal, neľakajte sa, hľadáte Ježiša Nazareckého, toho ukrižovaného? Nie ho tu, bol vzkriesený. Hľa, miesto, kde ho položili. Ale choďte a povedzte jeho učeníkom, aj Petrovi, že vás predchádza do Galilei. Tam ho uvidíte, ako vám povedal. Na to rýchlo vybehli a utekali od hrobu, pretože sa ich zmocnila úžasná hrôza a boli ako bez seba. Ale nikomu nič nepovedali, lebo sa báli. Pred kázaním slova sa budeme modliť. Náš Bože, aj my sme naplnení bázňou, keď si uvedomujeme Tvoju veľkosť aj svetosť. A našu porušenosť a veru aj malovernosť, ako aj pri učeníkoch. Ale podobne ako oni, aj my ťa hľadáme, Pane Ježišu, aby sme mohli znovu počuť Tvoj hlas, aby sme mohli znovu byť posilnení vo viere, že žiješ, že si vstal z mŕtvych a sedíš po Otcovej pravici. A aby sme mohli, Pane, potom byť Tvojimi svedkami. Požehnaj dnešné slovo, príď medzi nás, Ty si zasľúbil, kde sú dvaja alebo traja zídení v Tvojom mene, že si uprostred. A tak sme sa zišli z viacerých zborov, spoločenstiev, aj týmto spôsobom, aby sme boli v Tvojej prítomnosti. Ďakujeme Ti za to a dôverujeme v pôsobenie Tvojho Svätého Ducha. Amen. Amen. Tak a ja vás zdravím, odtiaľto z Hermanoviec. A ďakujeme za text, ktorý sme počuli. Budeme sa na neho pozerať. Môžete mať otvorené Biblie, môžete to spolu so mnou prechádzať aj cez tieto verše Markovho Evanjelia. Skôr ako sa pustím do výkladu a do témy kázne, tak mám takú jednu poznámku k textu. A Markové Evanjelium sa nám končí 8. veršom 16. kapitoly a je to veľmi, veľmi zvláštny záver. Posledná veta provokuje. Marek tam píše o ženách, že nikomu nič nepovedali, lebo sa báli. Tento koniec Evanjelia provokoval už aj v minulosti a keď sa prepisovali rukopisy, tak sa našli ľudia, čo to doplnili. Ale myslím si, že ani to doplnenie, ktoré tam potom máme od toho 9. verša ďalej, nie je náhodne. Ten istý Pán Boh, ktorý
inšpiroval Mareka, aby napísal Evanjelium, tak bdiel aj nad touto redakciou, aj nad týmto doplnením. A tak myslím si, že máme takú Bibliu, ako Pán Boh chcel, aby sme mali. Ale aj tak sa budem zaoberať tými veršami, prvými 8 veršami 16. kapitoly plus tu ten záver z 15. kapitoly, kde je zapísaný priebeh pohrebu Pána Ježiša. Marek nám chce tu odovzdať dve istoty. Tá prvá istota, ktorou si môžeme byť istí, je, že Ježiš naozaj zomrel a vstal. A tá druhá istota je, že môžeme si byť istí, že nás pozýva na stretnutie. Tieto dve istoty nám Marek tu odovzdáva v týchto posledných veršoch a na nich sa budeme pozerať aj dneska. Tak prvá istota, že Ježiš naozaj zomrel. Prvé presvedčenie, naozaj zomrel a naozaj vstal. Pri pohrebe Ježiša vystupujú tri postavy, ktoré reprezentujú tak vrchnosť. Vrchnosť, ktorá popravila Ježiša. Najprv tu je Jozef z Arimatie. Čítame o ňom, že je člen židovskej velerady. Tej inštitúcie, ktorá Ježiša vydala na smrť. Potom je tu Pilát, od ktorého Jozef prichádza vypýtať telo Pána Ježiša, aby ho pochoval. A nakoniec tu je stotník, ktorý má potvrdiť, či Ježiš naozaj zomrel a či to nie je nejaké urýchlené sňatie Ježiša z kríža, aby ho mohol Jozef z Arimatie ešte nejak oživovať. No, rímski vojaci boli veľmi dobre vycvičení na takéto situácie. Rímski vojaci boli odborníci na smrť, odborníci na križovanie. Ich úloha pri ukrižovaní bola dohliadnúť na to, že ten odsúdený riadne trpí a naozaj zomrie. Ak by v tomto zlyhali, ak by stotník vydal svedectvo, že dal nejaké falošné svedectvo, že Ježiš alebo hoci ktorý iný odsúdený už zomrel, ale pritom by žil, tak by oni sami mohli prísť o život. Tí vojaci by mohli prísť o život. A tak sa z nich stali naozaj profesionáli, ktorí vedeli povedať, či ešte v tom odsúdenom je nejaký život, alebo to už má za sebou. A stotník potvrdzuje smrť. Jozef z Arimatie berie Ježišovo telo z kríža a uloží ho do hrobky. Ježiš je definitívne mŕtvý. Tri postavy zo strany, ktorá Ježiša vydala, odsudila a popravila, hovoria o tom. Tieto tri postavy, stotník, Pilát a Jozef, sú garantami toho, že Ježiš naozaj zomrel. Z ľudského hľadiska je toto konečná situácia. Môžeme mať istotu, že Ježiš je naozaj mŕtvý. Mareková reportáž, by sa tak dalo povedať, sa vyznačuje množstvom detailných informácií. Hovorí nám tu o plátne, do ktorého Ježiša zaviazali. Hovorí nám tu o kameni, balvane, ktorý privalili na kameň, na hrob. A už len tieto dve zmienky hovoria o tom, že alebo vyjadrujú takú nepohnutelnosť situácie, v ktorej sa Ježišovo telo ocitlo. Nepriechodnosť. A potom tu hovorí o ďalších a ďalších detailoch. Hovorí tu o východe slnka, spomína tu mená žien, ktoré išli ku hrobu, píše o tom, čo si tie ženy medzi sebou hovorili. Detailne opisuje, ako zdvihli hlavu a uvideli, že kameň od hrobu je odvalený. Opisuje to to, že Marek, teda že ten mladenec, sedel v hrobe a sedel napravo. Taký malý detail, ale je tam zapísaný. A spomína tu veľmi autentické pocity tých žien, ktoré keď počujú, čo im ten mladenec hovorí, Boží posol hovorí, tak prežijú
nejaký strach a úžas a zdesenie a utekajú. A je tu veľa detailov, v týchto krátkych veršoch veľa detailov a tým všetkým nám chce Marek povedať to, že tu nejde o žiadnu legendu. Že toto nie je opis nejakého mýtu, ale je to presná správa, ako sa to odohralo. Môžeme si byť istí, že takto sa to odohralo. V dobe, kedy Marek písal toto evanjelium, tak tieto ženy ešte žili. Preto tam Marek udáva ich mena. A Marek vlastne hovorí, že môžete si to overiť. Tieto ženy tam boli, dal som vám mena, choďte za nimi a spýtajte sa ich, či to tak bolo. Oni sú tie očité svedkyne. Ak by Marek si vymýšľal, tak nikdy by tam nedal mená tých žien a nikdy by tam nedal ani to, že tam vôbec ženy boli. V roku 178, to je v tom ďalšom storočí po Kristovi, napísal grécky filozof Celsus dielo, v ktorom kritizuje kresťanstvo a hovorí o tom, že kresťanstvo je náboženstvo zrodené zo ženskej iniciatívy. Jedným z jeho hlavných argumentov, prečo kresťanstvo nemá pravdu, bolo to, že vzkriesenie je postavené na svedectve žien. A potom dodáva takú vetu, že veď vieme, že ženy sú hysterické, tak sa im nedá veriť. A každý v staroveku, keď toto čítal a počul, tak vravel, no tak to je argument, to je, má pravdu, máme tu problém s tým vzkriesením. Ak by si Marek vymýšľal, alebo ostatní evanjelisti, ak by si vymýšľali príbeh vzkriesenia, tak nikdy by tam nedali ženy ako očitých svedkov. Veď dobre vedeli, že toto niekto raz spochybní, že toto niekomu bude vadiť, že prečo ženy tu svedčia, keď oni nemohli svedčiť ani pri súde. Jediný možný dôvod, prečo tam evanjelisti ženy dali, bol ten, že sa to naozaj tak stalo, že to tak naozaj bolo. A druhá vec, ženy to nejako neiniciovali. Veď ich prvá reakcia je útek, je strach, je zdesenie. Marek nám tu zachytáva veľmi reálne pocity, ktoré tie ženy mali, veľmi autentické pocity. A o tejto udalosti pri hrobe asi nejako nakoniec tie ženy povedali, lebo ako inak by sa to Marek dozvedel, nakoniec o tom porozprávali, ale ich prvá reakcia, ich prvý dojem bol útek, bol strach. Vzkriesenie určite nebolo niečo, čo by si tieto ženy alebo aj iní učeníci nejak predstavovali, čo by ich samých napadlo. Veď to nedáva zmysel, že by išli najprv kúpiť drahé masti a potom prísť a čakať vzkriesenie. Vzkriesenie nikto nečakal. Väčšina Židov v tej dobe verila, že vzkriesenie raz príde. Verila, že raz pri obnove celého sveta príde vzkriesenie ľudí. Ale nie skôr. A už vôbec nie takéto ojedinelé vzkriesenie jedného človeka. To bolo niečo, čo by si vôbec ani nevymysleli, ani nepredstavili. Preto, keď rozmýšľame nad tým, čo nám tu Marek dáva, tak jeho hlavným zámerom je presvedčiť nás a uistiť nás, že Ježiš naozaj zomrel a naozaj vstal. A ten jeho hlavný nástroj, že ako nás presvedča, je, že to jednoducho opisuje, ako to naozaj bolo. Jeho hlavný nástroj je, že zaznamenáva detailne popis toho, ako sa to naozaj stalo. Keby ten príbeh sme chceli písať my, možno by sme tam vynechali niektoré veci, možno by sme tam dodali niektoré veci, možno by sa nám tam nepáčilo to, že tie ženy utekli so strachom a že by sme to chceli napísať nejak vznešenejšie trošku. Ale Marek nám dáva naozaj presný popis toho, ako sa stalo, ako sa odohrali udalosti pri hrobe a tiež nám tým chce povedať, že môžeme si byť istí. Môžeme si byť istí,
že Ježiš naozaj zomrel a naozaj vstal. Ale toto nie je všetko. Toto nie je všetko, čo z tohto konca si my môžeme zobrať, čo môžeme mať istotu. Markov záver je ďaleko osobnejší. To nie je len nejaké chladné vymenúvanie dôkazov. Chce, aby sme mali istotu, že ten Ježiš, ktorý žije, skriesený Ježiš, nás pozýva na stretnutie. Ten mladenec v hrobe, Ježišov posol, odovzdáva ženám pozvanie. A hovorí im, že choďte a povedzte jeho učeníkom, aj Petrovi, že vás predchádza do Galilei. Ježiš pozýva na stretnutie. Pozýva učeníkov, aj Petra. Tých učeníkov, ktorí sa rozprchli, ktorí Ježiša opustili v čase, kedy bol v najväčšej núdzi. A aj toho Petra, ktorý trikrát zaprel, že pozná Ježiša. Prečo tak špeciálne vypichne ten ániel, ten mladenec, ten posol Boží, prečo tak špeciálne vypichne toho Petra? Že prečo povie, že tak aj toho Petra zavolaj? Lebo možno keby Petra takto nespomenuli, keby Peter nedostal takúto osobnú pozvánku, tak by možno ani nešiel. Možno by ani neprišiel na to stretnutie s Ježišom. Keď čítame príbeh o tom, ako Peter zapiera Ježiša, tak sa nemôžem ubrániť dojmu, že on nezapieral Ježiša zo strachu o svoj život. Veď ak by sa bál o svoj život, tak by utekol s ostatnými učeníkmi, aby nikdy nešiel na ten dvor veľkňaza. On nezapiera Ježiša zo slabožstva, ale z hrdinstva. Ešte stále si bol príliš istý sám sebou. Nechcel, aby jeho krytie bolo prezradené. A tak sa uchýli k lsti. Myslí si, že to jeho zapieranie mu pomôže dosiahnuť nejaký jeho cieľ, že zachráni Ježiša, alebo pomôcť mu. Alebo. A myslí si, že je stále dosť silný, dosť rafinovaný, dosť múdry, dosť oddaný, že pomôže Ježišovi. Takto sa mi to zdá, že to Petrové správanie je z hrdinstva, pretože si je príliš istý sám sebou a svojou oddanosťou Ježišovi, tak sa uchyľuje k zapieraniu. Ale neuvedomil si, že práve táto sebaistota ho viedla k tomu, že nakoniec Ježiša zrádza. Keď kohút zaspieval, spomenul si na Ježišovu predpoveď a všetko mu to v tej chvíli došlo. Všetko, čo spravil, došlo. Poskladala sa mu tá skladačka v hlave a zistil, že tá jeho, to, čo si myslel, že v čom je dobrý, v čom je silný, tak to je vlastne jeho slabosť. A Peter sa zrúti a zostáva niekde zlomený. Keď zomieral Ježiš na kríži, tak niekde inde zomiera Petrova predstava samého o sebe. Zomiera jeho istota v seba. A teraz Ježiš chce, aby mal Peter novú istotu. Istotu, že aj jeho pozýva na stretnutie do Galilei. Na miesto, kde sa pred 3 rokmi celé to začalo, kde sa začalo nasledovanie Ježiša. Na miesto, kde Ježiš pred 3 rokmi povoláva tých svojich prvých učeníkov, kde celé to hnutie začína. Galiléa je miestom začiatku. A teraz je tam Ježiš pozýva svojich učeníkov a týmto tak symbolicky vyjadruje to, že má pre nich nový začiatok. Že má pre nich novú šancu, novú milosť. A pozýva tam aj Petra, toho, ktorý stratil ilúzie o sebe. Práve pred neho má novú šancu, nový začiatok. A táto výzva platí aj pre nás. Marek chce, aby sme vedeli, aj my, čitatelia, toto isté, aby sme aj my mali istotu, že aj nás Ježiš pozýva.
Ten živý, vzkriesený Ježiš nás pozýva na stretnutie s ním. A pozvanie, ale a tak sa mi to zdá z tohto textu, že pozvanie platí pre tých, čo zlyhali. Pre tých, čo si o sebe nemyslia veľa. Čo nie sú si istí sami sebou. Ten Peter je taký reprezentatívny príklad toho. Pozvanie na stretnutie s Ježišom platí pre tých, čo zažili sklamanie zo seba. Napriek tomu, že v kresťanstve máme v centre kríž, že pre náš príbeh je, a pre naše zvestovanie je kríž naozaj v centre, tak my sme v pokušení v našich vlastných životoch ho minimalizovať. A na našej vlastnej ceste životom sme v pokušení minimalizovať dôležitosť kríža. Chceme mať duchovnosť plnú víťazstva, plnú zostupu, plnú úspechu. A nechceme duchovnosť zlyhania, zostupu, sklamania. Ale cesta kríža je naozaj cesta zostupu, opustenia a nakoniec aj smrti. Myslím si, že v našom osobnom živote potrebujeme dospieť do bodu, kedy podobne ako Peter, bude naša sebaistota zranená. A toto zranenie môžeme potom v sebe niesť celý život. A má to byť súčasť nášho príbehu. Pripomínať si neustále, že som hriešný, smrteľný, obmedzený. Pripomínať si, že nemám Bohu veľmi čo ponúknuť. A len vtedy môžem prijať pozvanie Ježiša ku obnoveniu a k ďalšiemu nasledovaniu. Myslím si, že k tomuto bodu dospel Peter a že je to aj pozvanie pre nás. Potrebujeme dospieť do bodu, kedy naša sebaistota sa bude vytrácať, kedy ju zraníme. To je tá prvá časť toho posolstva, čo hovorí ten mladenec. Je to pozvanie pre tých, čo zlyhali k novému začiatku, k novej šanci, k novej milosti. Ale on pokračuje ďalej a hovorí tam vetu, že tam v Galilei ho uvidíte, ako vám povedal. Tam toho Ježiša vzkrieseného uvidíte, ako vám povedal. Zastavím sa tu pri tom slovíčku vidieť. Týmto Marek končí jednu takú veľkú tému v celom svojom evanjeliu. Vidieť Ježiša v Markovom evanjeliu znamená viac ako len si ho všimnúť alebo len ho zbadať. Vidieť Ježiša znamená mu rozumieť, znamená ho vnímať, znamená ho chápať, znamená ho zažiť. V 8. kapitole vyčíta učeníkom, že majú oči, ale nevidia. A viackrát sa tento motív vracia v celom tom evanjeliu, že učeníci nie sú schopní vidieť Ježiša, kto naozaj s nimi je. Celé to evanjelium majú učeníci problém vidieť Ježiša, kto naozaj je a prečo prišiel. A teraz im na konci hovorí, že tak tam v Galilei ma uvidíte. Tam pochopíte. Tam už budete vedieť. Odkiaľ berie ten posol, možno sám Ježiš, ktorý to odovzdáva, to posolstvo, cez toho mladenca, odkiaľ berie tú istotu, že to naozaj uvidia. Myslím si, že je to preto, lebo Ježišov príbeh sa nedá pochopiť bez udalosti vzkriesenia. Nedá sa pochopiť bez stretnutia so živým Ježišom. Celé Markové evanjelium Ježiš hovorí druhým ľuďom, aby o ňom nehovorili. Keď niekoho uzdraví, tak povie, že nikomu to nepovedz. Keď niekomu pomôže, za každým sa opakuje taká Ježišova výzva, že nikomu o tom nehovor, čo sa stalo. Nikomu o mne nehovor. A teraz zrazu
ten mladenec hovorí ženám, že chodte a povedzte to. Povedzte to učeníkom. Lebo už teraz o ňom môžu hovoriť. Už teraz už môžu povedať, že je tu Ježiš, ktorý je vzkriesený. Už teraz nikto o ňom nepovie, že je to dobrý učiteľ. Alebo že je to liečiteľ. Alebo že je to mocný exorcista. Už teraz z pozície prázdneho hrobu dáva Ježišov život iný zmysel, iný význam. A dáva zmysel aj jeho smrť. Nie je to nejaká nešťastná udalosť, nie je to nejaké spiknutie mocných alebo justičný omyl. Ale z pohľadu vzkriesenia chápeme, že toto bol plán, pre ktorý Ježiš prišiel. Toto bola cena, ktorú Ježiš platí za nás, za ľudí. Prišiel, aby dal svoj život ako výkupné. To je taká hlavná téma Markovho evanjelia. Ježiš dáva svoj život ako výkupné za mnohých. A cenu za náš život zaplatil smrťou. Vykúpil tých, ktorí sa spoliehajú na ňo, ktorí mu dôverujú. Čiže Ježišov život sa dá vidieť a chápať aj jeho obeť, aj všetky jeho zázraky, všetkého posolstvo sa dá chápať len z pozície vzkriesenia. A teraz vie, že keď prídu učeníci a uvidia ho, vzkrieseného, tak to pochopia. Ale z tejto pozície sa dá vidieť zmysel aj nášho vlastného života. Často sa správame tak, ako keby náš život, ktorý tu žijeme, bol ten jediný život, ktorý máme. A často sa správame tak, že toto, že príliš veľa času a energie investujeme do tohto nášho života, ktorý tu máme. Preto sme v neustálom strese a v neustálej naháňačke za novými zážitkami, za novými možnosťami, za novým majetkom, novými príležitosťami, novou sebarealizáciou. Preto sme neustále nespokojní a preto máme strach, že niečo zmeškáme, že nám niečo ujde. Preto sme neustále pripojení na internet, aby nám nič neušlo, aby sme nasávali všetky správy, informácie, všetky obrazy a videá. Preto sa nevieme niekedy rozhodnúť, lebo sa bojíme, že jedným rozhodnutím si zamedzíme ostatné rozhodnutia. Lebo máme stále ten dojem, že ten život, ktorý tu žijeme, to je všetko, čo máme. Nevieme si niekedy zvoliť život tých partnerov, alebo kariéry, alebo strácame, máme pocit, že stratíme nejakú možnosť. Niečo nám ujde v živote. Ale vzkriesenie Ježiša nám hovorí, že ak sme prijali jeho pozvanie na stretnutie s ním, tak to, čo sa stalo s ním, sa stane aj s nami. Čaká nás večnosť vo vzkriesenom tele, vo vzkriesenom svete a so vzkrieseným Ježišom. A keď toto vieme, že toto nás čaká, tak nemáme čo stratiť. Nemusíme sa báť, že tu nám niečo ujde. Budeme mať celú večnosť na to, aby sme to dobehli. Nemusíme sa báť, že teraz niečo zmeškáme. Že keď obetujeme svoj život pre Ježiša, takže nám niečo iné ujde. A toto nám hovorí vzkriesenie Ježiša. Toto nám hovorí tá veľká téma vzkriesenia. Že to, čo sa stalo s Ježišom, sa stane aj s nami. Preto nemusíme mať strach, že tu niečo zameškáme na zemi, že nejaké veci nám ujdu. Markov opis vzkriesenia končí trošku tak zvláštne. Ženy nikomu nič nepovedali, lebo sa báli.
Ktoré príbehy takto končia? Ktoré príbehy končia takto, že nás tak držia v takom napätí, že v takom zvláštnom rozpoložení? Myslím, že tie príbehy tak končia, ktoré nás chcú namotať na to, aby sme si pozreli, ako to bude pokračovať. Aby sme si zapli ten druhý diel. Aby sme pozreli pokračovanie a sledovali, ako to sa vyvíja ďalej. Na konci tohto príbehu je prázdne miesto, ale to prázdne miesto nás zvolá k tomu, aby sme ho vyplnili my sami. Je to pozvanie, aby sme my boli tí pokračovatelia. Aby sme dokončili to, čo ženy zanedbali. A myslím si, že ten, kto dopisoval tie ďalšie verše, že tých 9 až 20 veršov, to aj pochopil toto. Nemusel to byť nejaký písateľ, ktorý bol vynervovaný z toho, že Marek to neukončil, alebo že sa ten koniec stratil a že to je nejaké neúplné. Ale mohol to byť človek, ktorý bol inšpirovaný tým koncom. Koncom tohto Markovho evanjelia a myslím si, že to veľmi presne pochopil, o čo Markovi išlo. A pochopil to, že pokračovatelia toho príbehu Ježiša sú všetci tí, ktorí uveria a budú žiť v svoje životy z moci ducha a pre Ježiša. Nebudú žiť svoje životy zo svojej sebaistoty, z nejakej svojej vlastnej z pocitu svojho vlastného nejakej istoty, nadradenosti alebo z nejakej vlastnej viery svoje schopnosti. Ale sú to tí pokračovatelia, ktorí žijú z moci ducha a pre Ježiša. A to píše v tých veršoch ďalej. Tak sme videli, čo nám Marek chce odovzdať. Chce, aby sme mali istotu, že Ježiš naozaj zomrel a bol skriesený. A tiež chce, aby sme mali istotu, že tento skriesený Ježiš nás pozýva na stretnutie. Pozýva nás spolu s ním pokračovať ten príbeh. Úplne prvý verš evanjelia podľa Marka znie takto. Začiatok evanjelia Ježiša Krista, Božieho syna. Chápem tomu tak, že celých tých 16 kapitol je ten začiatok. Že celé toto evanjelium, ktoré tu máme napísané, je začiatok evanjelia. Kto bude pokračovateľ? Budeme my pokračovatelia tohto evanjelia? Ďakujem Marekovi za slovo, za kázeň, za to, že nám priniesol aj tie slova takého pozvania, ale aj uistenia a budem sa modliť. Vzkriesený Ježiš, ty si svojim zmrtvých vstaním porazil smrť a priniesol si nám život. Zostúpil si do ríše smrti. A vzal si do svojich rúk všetko, čo je vo mne mŕtve, aby si to priviedol na svetlo a do života. Odvalil si kameň, ktorý ma ťažil a bránil mi žiť. Rozlámal si putá, ktoré ma zväzovali. Vstal si z mŕtvych a dávaš mi pevnú istotu, že aj ja môžem s tebou vstať z hrobu strachu, temnoty a rezignácie. Daj, aby som si aj dnes
privlastnil to uistenie, o ktorom sme počuli, a aby sme mohli ísť v ústretí tebe samému. Daj, aby som aj dnes mal účasť na tom tvojom zmrtvých staní tým, že nebudem mlčať, ale poniesiem tvoje evanjelium ďalej. V tom nás, Bože Otče, Synu aj Duchu Svätý, zmocní. Amen. Milosť tak potrebná, ruky k nej vystieram, k tebe volám, Ježiš môj Pán. Keď čelím slabostiam, teba sa opieram, k tebe volám, žijem stáť spasený, radieť na trón zbielený, hodíme predávený, teba chváliť nad všetkým. Stop.
Ježiš žije, Ježiš žije, z mŕtvych vstal a žije v nás. Ježiš žije, Ježiš žije, z mŕtvych vstal a žije v nás. Tak Pána oslavuj, tak Pána oslavuj, tak Pána oslavuj, vždy ho chváľ. Prekvapilo nás to. Pred rokom, keď prišiel COVID do sveta, všetci sme sa zľakli a dávali sme si obrovský pozor. Aj my v rodine. A keď sme vchádzali do bytu, tak sme mali stále tie dezinfekčné spreje a všetci sme, teda kto vošiel do bytu, celý sa vydezinfikoval ruky, všetko, čo mal v ruke, položil veci a tak mohol vojsť do bytu. Dávali sme si veľký pozor našej rodine. A veď viete všetci, drahí bratia a sestry, že mám nejaké zdravotné problémy a naozaj sme sa snažili. Avšak teraz, nedávno, už tento rok nás to chytilo a tak nás to chytilo, že ten priebeh síce nebol až tak zložitý, ale to, čo prišlo potom, bolo veľmi, veľmi náročné. Do istej miery sa mi zosypal imunitný systém a musel som brať až 5 antibiotík za sebou počas 2 mesiacov. Bolo to veľmi ťažké, veľmi únavné, stále mám nejaké následky z toho. Prekvapilo to ale nielen našu rodinu, ale celý svet. Ten tichý zabiják, neviditeľný zabiják sa neviditeľne, ale s mocou plížil
A sledovali sme správy, ako to prichádza z Čína, ako v Číne a v azijských krajinách sa to rozširuje. Prichádza to pomaly do Európy, Európa sa plní, prichádza to do Severnej Ameriky a plní sa celý svet. Až nakoniec sme to, prišlo to aj medzi nás. Čo je veľmi zaujímavé pri tomto covide je, že sme zistili, prekvapili sme sa, ale sme zistili, že týka sa to všetkých nás a sme si všimli, aké to má na nás dôsledky. Všetci sme sa zľakli, veriaci aj neveriaci, ktokoľvek. A zistili sme, že sa to týka celého nášho sveta, všetkých. COVID si nevyberal bohatý, chudobný, aký. Nevyberal si podľa rasy, podľa ničoho, ani podľa náboženstva. Celý svet sa naplnil týmto tichým zabijakom. A zároveň možno sme si všimli a uvedomili, že možno nejaká hranica medzi my a vy, my a svet, ako keby tu nebola. V istom zmysle to tak je. A aj my sme si dávali, aj veriaci, že čo s tým? Čo Boh? Kde je? Čo s tým robí? Čo s tým bude robiť? Prečo to tak dovolí? Tisíce, desiatky tisíc, stovky tisíc, milióny mŕtvych. Biblia nám nedáva odpoveď na každú jednu otázku, ale dáva nám veľa odpovedí na otázku, prečo je tu utrpenie. A samozrejme, ja vám to za 3 minúty nepoviem veľa, ale jedna vec je istá, že Boh o tom vie. A Boh pracuje s tým utrpením a dokonca dotýka sa ho a dokonca vstupuje do toho. Svet začal tak, že Boh stvoril všetko. Všetko viditeľné, neviditeľné, zákony, ľudí a stvoril ich dobre. Stvoril ich tak, že medzi ľuďmi a ľuďmi, medzi Bohom, medzi ľuďmi sami so sebou bola harmónia, vzťah, jednota, krása a nádej. To, čo ich spájalo, bol vzťah. Slovo vzťah malo plný význam, dokonalý význam. Lenže človek si vybral autonómiu a to je spôsob života, kde Boh nebude hovoriť do života ľudí. Ale to, čo sa porušilo, je jadro toho celého. To je slovo vzťah. Vzťah sa odlepil, vybral. Tá esenciálna súčasť, to, čo spájalo, to, čo prinášalo harmóniu, vzťah s Bohom, sa odobralo. A to, čo prišlo, namiesto vzťahu bolo konflikt. Konflikt medzi nás a Boha. Konflikt medzi človeka a človeka. Konflikt medzi mňa a moje vnútro. Konflikt medzi mňa a tento svet. To, že sa vybralo to slovo vzťah, lebo sme to odmietli, tak je ako keby sa zapichla taká hnusná, čierna, neviditeľná vírusová injekcia do ľudstva. Všetci sme do istej miery tým poznačení, zlomení, nešťastní. Konflikt nás prerastol a tak ako COVID nás prerastol tak, že sa dostal až do našich každodenných vzťahov, do našich rodín, rozbíja rodiny, prináša konflikty do zborov, prináša konflikty depresie a naozaj ťažké stavy spoločnosti, straty finančné, straty zdravotné, straty na životoch. Tak. Prišla smrť medzi nás a ako keby prebrala vládu. Vstupuje tá smrť do každej oblasti ľudského pokolenia. Čo s tým Boh? Nie je mu to vôbec jedno. Poslal svojho jediného, jednorodeného, mocného syna, samotného Boha, posiela, aby žil medzi nami. Smial sa s nami a plakal s nami, jedol s nami, spal s nami, prespával, chodil, robil rôzne zaujímavé veci, niekedy aj nudné, veľa, rozprával, žil. Postavil si stan medzi nami. Ale na Veľký piatok ide ešte hlbšie. Vstupuje do samotného zápasu s tým vírusom, s tou mocou smrti,
so samotnou smrťou. A na Veľký piatok berie trest za celé ľudstvo. Berie naše hriechy, naše oddelenie od Boha a vstupuje do zápasu so smrťou, so samotnou smrťou. Lebo ľudstvo vymyslel plno dobrých vecí, ale toto ešte nedalo. Ježiš bojoval a položil svoj život. Avšak počas Veľkonočnej nedele, počas Veľkej nedele vstal z mŕtvych a žije. On moc smrti, tú smrťacú injekciu, ktorá v podstate sa dostala do každej bunky ľudského pokolenia, do každej myšlienky, do všetkého, čo vidíme a čo nevidíme, čo si myslíme, moc smrti začala ovládať všetko a Ježiš porazil túto moc. Ako jediný stál ako víťaz nad mocou smrti, nad samotnou smrťou. Už odtedy každý, kto verí, kto odovzdáva svoj život Kristovi, ak si to neurobil, urob to teraz. Urob to dnes. Urob to počas týchto sviatkov. Pretože moc smrti už nemusí vládnuť v tvojom živote a v našich životoch. Strach a konflikt nemusia byť základnými emóciami medzi nami. Drahí priatelia, drahé sestry, drahí bratia, Ježiš stál z mŕtvych a žije. Dovolte mi rozlúčiť sa s vami so záverečným požehnaním. Prišiel Ježiš, stál si do prostred a povedal im: pokoj vám, mier medzi vás. Keď to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. Ježiš im znova povedal: pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, tak ja posielam vás. Drahí priatelia, bratia a sestry, pokoj vám, mier medzi vás, Kristov život medzi vás. Amen.